Tak, dobrý večer. Dneska krátke správy ohľadom Bitcoinu, Bettera, VeChain Tor. Krátka rekapitulácia toho, čo sa dialo za posledné dni a v podstate požiadavka od vás. Čo sa deje s VeChainom, prečo boli dumpy na VeChain, čo sa deje s Betterom a ako momentálne vnímam Bitcoin. Predtým, než začneme, tak počkám na pár ľudí, až sa pripoja. A od vás teraz by som poprosil, ak máte už nejaké otázky pripravené alebo niečo, čo vás zaujíma, tak mi to rovno hoďte do chatu a ja sa na to pozriem, či to môžem dneska zaradiť do svojej agendy. Teším sa, že tu vidím dneska Lubomíra, Maria Velošiaka, Štefan Meričko, Štipo, Martin Beneš, Marek Patunček, Servus Jakub Zvozil, Marek Douda, Tomáš Vícen, Ricardo Diaz, Christian Ritz. Máme si čo povedať, ale samozrejme najpodstatnejšia vec, ktorá zahráva sa s každou kryptomenou, ktorá ovládla každú kryptomenu, je Bitcoin. A čo sa týka Bitcoinu, tak a začal by som takými správami, ktoré som dneska čítal a samozrejme videá, ktoré som sledoval. Bitcoin momentálne v oblasti najnižšej volatility zažil obrovský spike. To, že bol dneska naraz v podstate v súčasných číslach 4,89%, tak nebolo len teda na základe najnižšieho volumu alebo v čase najnižších objemov, ale zároveň aj v časoch, kedy Fibonacci retracement práve na 61,8% zaznamenal odraz a pokračovalo asi do dnešných dní. My sme a v tom retracementne alebo vlastne obrátenie trendu pokračovali až do dnešných hodín doslova. Poviem to takto preto, pretože Bitcoin, keď sa na ňo pozerám, tak doslova provokatívne si teraz mierie na hranicu 6800, hej. Tam, keď vám to teraz ukážem prakticky na monitore, tak to vidíte, že ten najnižší bod aktuálnej hodnoty, aj by sme to mali presne zhruba na úrovni 5800 dolárov, najvyšší bod FIBO 61,8, tak tu na pekne sme to vlastne udržali a prakticky od 14. 2 dní, respektíve už do 3. dňa siahame na hranicu 6800. Pokiaľ ten Fibonacci by bol prekonaný, máme tu ďalšiu hranicu a teraz samozrejme pozerám 4-hodinovú sviečku. Tak už môžeme trošku zdvíhať ruky, ale určite nie jasať. Smooth Moving Average, ktorý bol zásadný indikátor, ktorý sme prelomili po veľmi dlhej dobe. Keď to teraz pozrieme na daily, samozrejme tam to bude trošku skreslené. Ale tá červená krivka, červená čiara na úrovni v súčasnosti 7200 cca. A pokiaľ sa dostaneme na dňu, tak môžeme sa už, by som povedal, pozrieť na Bitcoin pozitívnymi očami. A to samozrejme ďalej. Prečo Bitcoin pozitívne oči alebo krypto pozitívne oči, tak sú správy aj z Bithumbu. Korejská burza Bithumb plánuje vlastne expandovať do Japonska a Thajska. Takže opäť sa pridáva do toho fundamentu, hej. Expandovanie kryptomen. Ďalšia vec, čo treba povedať, je toľko, že tak ako pozerám nejaké videá, tak som sa dostal k anketám, ktoré sa konali na CNBC, na CNN. Jednoducho veľké svetové médiá, ktoré prakticky zasahujú, by som skôr majoritnú väčšinu, alebo skôr nejakých komerčných, všeobecných užívateľov, bežných užívateľov, ktorí mali možnosť hlasovať o tom, či Bitcoin vlastne už dosiahol svoje dno. 66% hlasovalo, že nie. To znamená, poviem to takto, hlúpe peniaze, to znamená všeobecná verejnosť alebo nevzdelaná verejnosť tvrdí, že Bitcoin bude ešte nižšie. Práve keď hlúpe peniaze alebo dump money, to je termín, ktorý sa používa, preto takto prekladám, tak dump money si stále myslia, že pôjdeme ešte nižšie. Nehovorím, že to nie je možné, respektíve nemožné, avšak práve v tých časoch, kedy dump money si myslia, že pôjdeme či už tam, či onam, tak práve v týchto momentoch sa nás nastáva zvrat trendu. Aj tomu nahráva teória Cliffa Haya, ktorý hovorí, že práve v týchto dňoch sa mení mentalita všetkých ľudí, ktorí sledujú kryptotrhy. A práve v čase 12. a 16. júla prichádza z historického hľadiska alebo z celkovo globálneho hľadiska všetkých akciových trhov k obmene emócií na trhu. Čiže čo by mohlo tiež prispieť pozitívne k pohybom
Pohybom Bitcoinu. No, toľko Bitcoinu. A teraz treba povedať niečo k Ethereum, pretože Ethereum, ak ste si všimli a pozerali ste web, tak Ethereum prerušil svoj main sale. Main sale prerušil hlavne z toho titulu, že teda nikto nechcel investovať, že ja, veľa ICO, nielen teraz samotné Ethereum, prerušili svoje main sale, oddiali svoj main sale, to znamená, že nezrušili svoje ICO, len presunuli svoj oficiálny dátum, keď to môžeme takto povedať, hlavného investovania. No a Ethereum čaká prakticky na lepšie podmienky na trhu, na to by mohli znova vyzbierať svoj hard cap 25 000 Ethereum. Takže okrem iného Ethereum už vypláca vlastne z BountyBetu, z platformy, ktorá bola na stavkovanie športových udalostí, vypláca už vlastne Ethereum tokeny za Bounty a Bounty šampionát, takisto aj za svetový šampionát sú vyplacené tokeny. Takže platforma funguje, projekt je skvelý. Škoda, za mňa osobné sklamanie, že teda museli sme ísť touto cestou a prerušiť main sale, ale verím tomu, že vedia, čo robia chalani, pretože ako si môžeme všimnúť, tak ten trh je stále taký prispatý, čiže pokiaľ to prerušili a majú tam proste ten cieľ vyzbierať, koľko chcú vyzbierať, tak je to asi na správnom mieste. VeChain. No VeChain, tie dumpy tam boli proste oprávnené, pretože VeChain, ako sme všetci čakali, tak nebude len vlastne VeChain, alebo respektíve VeChain Tor, zmení sa nám ticker z VEN na VET, takisto nám pribudne taká asi obmena, ako máme NIO a GAS, tak máme vlastne VeChain a VeChain Tor tokeny, čo sa vlastne stále ešte nestalo, oddelovali sa aj samotné budovanie nodov, či už X nodov, akýkoľvek proste nodov, ktorí mali mať nejakú ekonomickú motiváciu na zabezpečovanie siete a potom neskôr na získavanie ďalších tokenov. To sa vlastne neštalo, aj napriek tomu, že už niektoré burzy hlásili, že prišlo k úspešnému konvertovaniu tokenov VeChain, respektíve VEN na VET. Takže to bol taký krátky, myslím, že update. Pokiaľ vám ešte niečo nie je jasné, alebo chcete vedieť viac, tak mi to kľudne napíšte do komentárov. Bola to vyžadovaná otázka, alebo request na mňa, že by som tomu niečo povedal. Presne, bol to token swap, píše Radek Pakandl, peňaženky, mainnet. Takže ono to všetko so všetkým súvisí, tam to bolo prakticky oddelené. To, čo viem ja, tak som vám prakticky už povedal. Zvyšok je na Reddite, by som povedal skôr zhrnutý, že prečo market reagoval dumpami za posledné dni. Ja som to povedal vlastne v skrátenom tvare. Dobre. Takže Bitcoin. Treba samozrejme byť ešte stále ostražitý. Nestrieľam prečasne šampanské, ale vyzerá to byť celkom dobre. Hej, na tej 4-hodinovej sviečke uvidíme, čo bude ďalej. Pre mňa je kľúčová hranica 7200 dolárov. CryptoRand tweetoval dneska. Myslím, že 6800 cca, hej, že tam začne party. Tam myslím, že len môže začať party, hej. Čiže my musíme najprv preraziť 6800, následne posúvať tú hranicu ďalej, hej. Čiže pokiaľ my sme teraz boli sme na nižších volumoch, dumpmani si myslia, že ešte sme nedali vodom. Fundament je čím ďalej tým viac silnejší. Myslím, že máme skvelé predpoklady na to, aby to proste išlo smerom nahor. Ale to som už hovoril veľakrát a vždycky sa to celé posúva dopredu. Takže tak, môj subjektívny názor. Milan, máš nejaké povedomie o RSK a projekt smart contract nad BTC, kromie tých smart contractov mají taký zvýšiť rýchlosť a transakcií BTC? Pokiaľ tak RSK smart contracty, tak už registrujem od roku 2015 cca. Myslím, že už dlhšie sa snažia budovať smart contracty na Bitcoine. V princípe smart contracty budú aj bude Lightning Network, pretože tam nejaké otváranie channelu je tiež nejaký záväzok. Čiže aj Lightning Network si vysvetľujem ako smart kontrakty, či už nemusí to byť priamo developer RSK, alebo jednoducho istý prototyp Lightning Networkovej siete, hej. Pretože nie je to len Bitcoin, je to aj Litecoin, je to aj napríklad Decred. A každý tento ten projekt má nejaký svoj vlastný team, vlastnú aj spoločnosť, vlastnú formu, či už programujúceho jazyka, alebo teda samotného vykonania tých transakcií na Lightningu.
Takže toto hovoríme o smart kontraktoch. Myslím, že hovoriť o, by som povedal, možno nejakej kópii alebo synonymum vlastne teraz napríklad Ethera, ktoré má nejaké svoje kontrakty, nemôžeme hovoriť, pretože napríklad Bitcoin vo svojom základe nie je Turing complete, ale Ethereum je. Čiže tam nejaké takéto radikálne zmeny by boli asi veľmi, veľmi zložité, pretože ako vidíme, či už je to vlastne Proof of Stake, či to Casper, či to Sharding, je to proste ťažké implementovať priamo na mainnet. Aký máš názor na Matrix AI Network? Zdá sa mi, že je to strašne podcenený projekt, plus by mielo cene vidieť v 60 HDAXu na Huobi Pro. Matrix som nakupoval, čisto špekulatívne, kúpil som pár tokenov, hovoril o tom Crypto Daily na YouTube streamovalo o Matrixe. Je to opäť tiež akože high scalability blockchain, vysokoškalovateľný blockchain. Ak nie tento rok, či ten ďalší, alebo ktorýkoľvek, alebo ten bullrun, ktorý príde, tak vysokoškalovateľné blockchainy budú prevahovať môjho skromného názoru, hej. Pretože sám neviem, aké má teraz rýchlosť mainnetu Tron. Cardano vlastne mainnet ešte nemá, tie projekty sú strašne vysoko. Ale taký ten buzzword alebo často diskutovateľná téma je práve škalovateľnosť. Čiže pre kohokoľvek, aj neznalého, bude veľmi jednoduché identifikovať potenciál projektov, možno ako Matrix alebo iných vysokoškalovateľných projektov, ako napríklad Zilliqa. Čiže Matrix by som určite sa na to odporúčal pozrieť a prípadne špekulatívne niečo tam zainvestovať, pretože tam boli celkom slušné výpredaje. Áno, CryptoRant slintal na trónom, hej, tak CryptoRant a má tiež svoje názory. CryptoRant si myslí, že aj Ethereum Classic je scam, hej, čiže aj oni dokonali. Ja si nemyslím, že Ethereum Classic je na tom lepšie ako Ethereum. Myslím skôr technicky, nie cenovo, čiže tam sa nezhodneme. Dobre, pribudú ďalší užívateľia: Michal Janovský, Bohuslav Slípka, Miroslav Janšov, Jan Hamre, Vladimír Uhrin. Ak ešte máte niekto otázky, Peter Hladík, tak skúsime to hodiť do komentárov, ja to zodpoviem. Nevysielam každý deň teraz poslednú dobu, takže máte príležitosť. Pokiaľ by ste, plánujem sa spraviť rozhovor s Betterom týmom, plánujem spraviť rozhovor aj o projekte Skycoin, ktorý som ešte nikdy nespomínal. Priamo jeden zo Slovákov participuje na tomto projekte. Tým chcem ale povedať, pokiaľ máte ľudí priamo v iných projektoch, možno ako má napríklad Auta Foundation má na krásne meno si teraz nespomeniem. Peter Čech. Auto Foundation. Tak teraz by som o všetkých klamal. Jednoducho chcem povedať, pokiaľ je nejaký projekt, o ktorom by ste radi diskutovali, ideálne máte priamo kontakt na, či už je to developer, marketer, proste ktokoľvek, kto sa podiela na týchto projektoch medzinárodných alebo aj tuzemských, slovenských, českých, tak budem rád, ak ma s nimi spojíte a ja s nimi spravím rozhovor a informujem takto celú komunitu. Jakub Čech. Servus Amir. Nie som na Slovensku, som momentálne v Nemecku. Ale darí sa fajn, hej. Je to také v pohodičke. Nie je to nič zavratné, ale je v pohodičke. Čo vykáš na projekt Cash, naozaj doporučuji nastudovať. No tak Cash, samozrejme poznám ten projekt, nie je nič nový, tam som vystúval do ICOčka. Projekty som už síce už... projekty. Tokeny som už dávno predal, Cash, skrátke, likviditný token, ktorý má priniesť, ktorý má zjednodušiť opäť prístup nejakých veľkých investorov na burzy, hej. Takže sú tam skúsení ľudia v tom týme, ktorí práve, či už stavali burzy, jednoducho pohybujú sa v oblasti financií, tak vytvorili token, ktorý by mal zvýšiť likviditu tým, že vlastne sa navyšuje aj kapitalizácia cez tento token, ktorý mal umožňovať trading oproti všetkým kryptomenám.
keďže cash je vlastne aj priamy mostík k burzám ako je Coin alebo Cryptos, hej. Takisto vlastne ten istý formát ako má Binance, Bvox alebo Qcoin majú svoje tokeny a prakticky cez tieto tokeny je dosť pravdepodobné, že sa bude obchodovať v priamých pároch. Na Ethos sa neviem vyjadriť a Ethos viem, len poznám veľmi tak zľahka, povrchne, pekný UX, UI design, peňaženka, kryptomenová. Dobre ľudia, lúčim sa s vami pre dnešok a teším sa s vami na ďalší stream. Majte sa, pekný večer.